Tomáša a Štefánia. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Je toto vaše rozhodnutie, slobodné a úprimné? Áno. Áno. Tomáš a Štefánia, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Tomáš, beriem si teba, Štefánia, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Štefánia, beriem si teba, Tomáš, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen.